Okay. Ty Bože môj do Čaute. Starý nám odporúčil hru, ktorá sa volá Crimson Snow. Hi Joyce, I just finished a lot of paperwork and watched a lot of TV shows. Však som kúkal z okna, jak taký depresívny čávo. Poznáš ma, Joyce? Žil som svoj deň naplno. K nej, chlapci. Dobre, čiže bereme k nej prsteň. Takže mám ísť von? Tak, že by som netrafil oproti cez dom, hej? Aha, moje videá. Je na konci, vidíte to? Keď ma vystrešíš, tak si scientolog. Čauko, baby. Dobre. Dobre. Ty si čo? Taký franžo. Kruh? Jingle bells. Kámo, RGB stoly. Čo si blázo? To zdrham. Čau. Kde som, ja som dead, veď to nemám čo urobiť. Aha. Tak toto mal David, keď chodil za Del. 2, 1, 0. No tak to som zistil, bo. Videohry, jak ja. Vždycky to môžeme ísť. Honey! Stop running away. Moja baba, ja to ako... Pustíš ma? Pustí ma, Satan. Dverami, vyjde s nimi, rozkopem ich, alebo ja keď poviem okolo nich, tak do nich kopne a hodí ma na zem. Niečo sa stane, 100%. Ty... Plán s tými, že do očí pichať to tej druhej, čo jej volávam, vieš? To nie tebe. Čo? Aha, to hrám, ty... Honey, it's beautiful. Díky, no. Don't go anywhere. Dobre. I will be right back. Sem môžem ísť. Toto sú tie dvere, čo som myslel, že... Open the door to the basement. No, prečo? Prečo by si to robil? More, zobral by som prvú vec, čo vidím, aj knihu a prisahám ti, že by som rozbil okno, nech som vonku. Čo robíš? Prečo by si šiel do pivnice? Prečo? Na čo? Kvôli čomu? Fléry, chápem, okej. Hej, to nemôžeš hovoriť dneska na internete, ľudí. Ja mám veľa svetlic. Ja sa ťa už... Slyšela si mne? Ja už sa ťa vôbec nebojím! Verím, že niekto ocenil túto referenciu. Ona ventla, Jesus, máme ju. Jo, reportnite ju hneď, dajte to tam. Bravo. I'm still standing. Si, ale čauko. Vylezeš tu, čau. Kšá, démon, kšá! Podľa mňa už nemá tú mechaniku, že sa vráca po chodbách, že? No proste chodí a roamuje a snaží sa ťa nájsť. No čau! Jaha! Wahoo! Wahoo! Odíď, Satan! Odíď! Wahoo! A som, že bude aspoň robí, že vieš niečo. Ale čajka iba. Hey, babe. Ah! I'm dead? Am I dead? Hello? Čo? Nepočujem kroky za mnou, ale asi to je dobré. Mám to, ty... Čo si myslíš? Teraz čo? Mám paniku. Mám panic? Half-Life! Som sa skoro tak posral, ak som použil americký accent. Ja sa ospravedlňujem. Policajti! Policajti! Polícia! Nie. Nie. Polícia?
Z okna vykúknúť nemôžem? Halo, že nevideli prskavku proste v okne. To sú akí policajti. Strašne ma niekto čapne za ruku. Strašne ma čapne ma za cicku. Pozeraj. Odtiaľ, že? Oh no. Myslím si, že pán policaj je asi vybavený. Tak to si sa posral. Ona vybavila policajtov práve. Oni nevedeli iba o tom, že má slabosť na holy damage. Ešte nejdem. Okej. Ty Bože môj do kámo. Strašne pointed out the window of my house. Aha. To akože Čajka mala teleskop do nášho baraku celý čas. Dobre. No to bude asi od tých dverí. Vie si strihať nechty a vlasy, ty krávo! Chápeš? More, ja mám tiež rád, keď má žena také škrapkacie nechty, ale nie lockpicky! Ty hovado Freddy Krugerské, chápeš? Odíď! Naučíš, ale nie. Jumpscare, strašný. Strašný jumpscare príde. Jumpscare za 3, 2, 1. A, tu ma nevidí, hej? You brought the ring for me. You don't love me anymore. To ti trvalo zistiť ináč, halos. Čau. Super. No nič, tak ideme ďalej. Tu bude policaj. Pán policaj! Ste mali eko? Výborne. Ja zabijem však ho duch nejaký. Našiel som mŕtvého policajta, mal so sebou zbraň. Great! Čajka! Mŕtvý policajt? Super! Aha, zámok odstrelím, že? Nelo by, že tá Čajka mi vysvetlí každú mechaniku. To si vedela otvoriť celý čas, ty ťapša. To je super. Čau. Čo ty? Ty No a teraz čo? Utekáme? Čo robíme? Kde mám ísť? Prečo som sem šiel? Nemal som ísť do nejakého okna? Prečo som sem šiel? Na čo som tu? Vysvetlite mi, prečo som šiel na tú chodbu? Veď je úplne bezpredmetná. Na čo som strieľal do toho zámku? Veď je úplne zbytočná. Mohol som si to celé iba obísť naspäť. Skrátka? No, aha, sem. Tu je zámok, chápem. Dramatické. Díky ináč, ďakujem mojej toxickej, bývalej demonickej ex, že mi takto krásne nachystala môj zabalený darček. Odpravíme, hej, pod stromčekom, chápem to správne? Mark, I heard gunshots. Are you okay? Jo, žijem, čiluj, to boli zámky. Lockpicking. She wants to catch me, I'll use the gift to set up an ambush. Tak, dáva mi to veľa flares. Nie, že by boli nejako extra useful, ale dáva mi to veľa flares. Počkaj, najprv vravela, že najprv ohňostroj. Where is the ohňostroj? No ja som nedal najprv ohňostroj, tak to som teraz čo posral, alebo čo sa deje? A už... Where are you, dear? Prank na Humio! Zdochni, more! Zdochni! Oh, ja som zabudol, že on je Fire Mage. Ja som nezobral ten prsteň. Satan, kde si? Ty šlapka, kde si? Tu beha, poď. Čo mám robiť? Aha, poď sem! No poď! Som spravil? Is it done? A ešte chodí. Poď! Dobre, musíme nájsť ďalší ten balík. Kde je? Po chodbe ohňostroje. Hej, puso! Poď sem mi! Víš ten červený balík, čo ti robí furt zle? Koľkokrát ešte? Is it done? Je to hotové? Už tu nejsú. Zmizli mi tie balíčky. Chodí. Poď. No tu boli dva, ale zmizli, kámo. Poď. Tu som, poď. No, poď. No, tu je jeden. Poď. No, správne. 1, 2, 3 and the 4. Terrorist win. Koľko? Aha. Výborne. Čau. Dobre. The doors are open, Mark. The doors are open. You did it. My God, Mark. I love you so much. Come to my house. You won't get lost this time. No ja dúfam. Jak to môžeš vedieť ináč? Kámo, to je pasa, ona vedela celý čas. Ona vedela 100% celý čas. Jak môže vedieť, že teraz je všetko v pohode? Mi vysvetli. 100% trap. Aha, okej, tam mám ísť. No to je krásne, čo? To je krásne. Ja sa